Ja sa veľmi teším, že práve dnes si aj Spišská Nová Ves pripomína takmer okrúhle 200 výročie od založenia ako keby prvej materskej škôlky. Prvýkrát sme pochod pri príležitosti Dňa materských škôl na Slovensku uskutočnili v roku 2022 a keďže sa to deťom aj našim pani učiteľkám veľmi páčilo, tak sme si z toho spravili takú malú tradíciu a budeme snažiť sa dodržiavať to aj do ďalších rokov. Som rád, že každá jedna materská škôlka tu má svojich zástupcov. Môžu si tak krásne zatancovať trošku, keď je chladné počasie, trošku sa rozhýbať a prejsť si s Jújom Ľubom rôzne tanečné kreácie. Slnko pozri hore, pred nami už vidím more, ďalší na mňa máva. Prajem týmto deťom, aby počas celého detstva, najmä v našich materských škôlkach, ale aj samozrejme aj doma, prežívali radosť, šťastie, pokoj a mali nad hlavami mierové nebo. Srdečná vďaka z mojej strany patrí všetkým tým, ktorí sa podieľajú na tejto inštitucionálnej výchove, to znamená všetkým učiteľkám, riaditeľkám, asistentom, odborným zamestnancom, pani upratovačkám, všetkým školských jedálniach, ktoré sa starajú o naše deti. Ja som im zaželal veľa zdravia, veľa radosti a úspešný tento školský rok 25-26. Verím, že aj budúce roky budeme môcť takto spoločne oslavovať tento krásny deň.